Vieš, že niekedy sa ľudia cítia lepšie po užití pilulky, ktorá v skutočnosti nič neobsahuje, bez liečiv, bez chemikálií, len cukrová tabletka. Znie to ako mágia? Nie je to mágia, je to placebo efekt. A dnes ti ukážem, ako to vlastne funguje. Placebo je látka bez liečivého účinku. Najčastejšie sa používa v testovaní nových liekov. Polovica ľudí dostane skutočný liek, druhá polovica placebo. Ale to zaujímavé, mnohí ľudia na placebo reagujú, ako by dostali skutočný liek. Hlásia menšiu bolesť, lepší spánok alebo dokonca rýchlejšie hojenie. Keď veríme, že niečo pomáha, náš mozog často spustí vlastné mechanizmy na uzdravenie. Doslova sa oklame a to nás ovplyvňuje fyzicky aj psychicky. Telo môže začať uvoľňovať endorfíny, prírodné lieky proti bolesti. Môže sa znížiť stres a zlepšiť imunitná odpoveď. A dokonca sa môže meniť aj aktivita v mozgu, hlavne v centrách spojených s bolesťou a emóciami. V jednej štúdii dali pacientom po operácii kolena buď skutočný zákrok, alebo len malý rez bez zásahu. Časť pacientov, ktorí postúpili len falošný zákrok, hlásila rovnaké zlepšenie ako tí, ktorým skutočne operovali koleno. Neuveriteľné, že? Ale fungovalo to. Vďaka presvedčeniu, že boli operovaní. Dôležité je vedieť, že placebo efekt má svoje limity. Nevylieči rakovinu, nezabráni infekcii, ani nenahradí reálnu medicínu. Ale je dôkazom, akú silu má naša myseľ. A aj to, že spôsob, akým nám liek podajú, môže ovplyvniť, ako sa cítime. Takže na budúce, keď ti niekto povie, že niečo určite pomáha, možno za tým nie je len chémia, ale aj sila viery. Ak sa ti video páčilo, daj like, zdieľaj ho ďalej a napíš do komentárov. Veríš ty na placebo efekt?